Ahojte, vítam vás pri novom videu kanálu Vojnová história, fakty a zaujímavosti, v ktorom si povieme o obávaných a hrôzostrašných Stalinových varhanoch BM-13 Kaťuša. Prezývku Stalinové varhany tento raketový systém dostal práve od nemeckých vojakov. Už po konci prvej svetovej vojny v Sovietskom zväze prebiehal experimentálny vývoj bojových rakiet. V roku 1916 profesor Ivan Platonovič Graf vytvoril želatinový pušný prach, ktorý vylepšil bezdymný prach francúzskeho vynálezcu Paula Wheelyho. O 5 rokov neskôr započal vývoj rakiet na báze nového pušného prachu pod vedením Tichomirova a Artemieva. Tento vývoj trval až do konca 20. rokov 20. storočia. V rokoch 1929 až 1933 Petrov v spolupráci s Langemakom a Klejmenovovom viedol vývoj a oficiálne testovanie rakiet rôznych kalibrov. Šlo o prototypy rakiet pre Kaťušu. Na ich odpálenie použili viacnábojové odpaľovacie zariadenia lietadiel a jednonábojové pozemné odpaľovacie zariadenie. V roku 1937 došlo k oficiálnemu prijatiu týchto rakiet sovietským letectvom. Rakety pod označením RS-82 boli inštalované na stíhačkách typu I-15, I-16 a I-153. V lete 1939 došlo k prvému bojovému nasadeniu rakiet RS-82 v bojoch o Khalkhin Gol počas mongolsko-japonskej vojny. V neskorších rokoch druhej svetovej vojny sa tieto rakety začali montovať aj na bitevníky IL-2 a bombardéry typu SB, a to základné verzie RS-82, ako aj vylepšené verzie RS-132. Rakety sa pomerne rýchlo osvedčili, vďaka čomu prišiel nápad vytvoriť jednoduchý a rýchly pozemný odpaľovací systém. Zaujímavé je, že tento systém spočiatku nemal od Stalina a jeho hlavných zástupcov veľkú podporu. Vedenie armády ich muselo od začiatku roku 1941 presviečať, že tento nápad bude prelomový. V marci toho roku sa uskutočnili prvé poľné testy na zariadení pod označením BM-13, bojevaja mašina. Výsledky boli lepšie než čakali, preto začala výroba BM-13 v Moskve a Čeliabinsku. Rakety M-13 použité v tomto systéme sú kalibru 132 mm s vysoko explozívnou fragmentačnou strelou. Prvé verzie BM-13 boli montované na podvozkoch nákladných vozidiel ZIS-6. Vďaka veľkej modulárnosti sa tento systém začal postupne montovať aj na iné typy vozidiel, a to na kolesové aj pásové. Existuje teda veľké množstvo verzií, a to dokonca aj na amerických typoch nákladných vozidiel, ktoré Amerika odoslala Sovietskému zväzu ako vojnovú pomoc. Medzi najznámejšie varianty patrí napríklad BM-8/48. Šlo o modifikáciu v kalibri 82 mm na podvozku amerických nákladných aut Chevrolet G7117, Ford Marmon Harrington HH6 alebo Studebaker US-6. Použitých bolo 48 rakiet, a to strely M8 kalibru 82 mm. Dostrel týchto rakiet bol 5500 metrov. Do výzbroje bola modifikácia BM-8/48 prijatá v lete 1942. Ďalší známy variant je BM-8/24, systém na podvozku tankov T-40 a T-60 s raketami kalibru 82 mm v počte 24 kusov. A nakoniec variant BM-3112 kalibru 300 mm v počte 12 kusov s dostrelom 4300 metrov na podvozku amerických Studebaker US-6. Aj keď Kaťuše neboli veľmi presné, s obľubou sa používali pri kobercovom bombardovaní kvôli svojmu šokujúcemu psychologickému efektu a ničivým účinkom črepín rakiet na živú silu nepriateľa. Prvýkrát boli Kaťuše skúšobne nasadené v bitke o Smolensk v lete 1941, kde zaznamenali úspech. 14. júla 1941 vypálila pokusná batéria zariadení BM-13 na podvozkoch automobilov ZIS-6 salvu reaktívnych striel na jednotky nemeckej 5. pechotnej divízie v meste Rudnia.
16. júla 1941 vystrelila pokusná batéria salvu reaktívnych striel na železničný uzol a križovatku v Orši. Salva spôsobila Nemcom ťažké straty a silný požiar, ktorý horel niekoľko dní. Ich úspech sa čoskoro stal legendárnym. Každé nové nasadenie kaťuší vyvolávalo medzi nemeckými vojakmi veľké znepokojenie. Hoci na začiatku bojov na východnom fronte operovala len jedna batéria týchto raketometov, za rok už na fronte pribudlo 216 oddielov vyzbrojených gardovými mínometmi, ako sa kaťuše oficiálne nazývali. Koncom roku 1944 už Červená armáda disponovala viac ako 10 000 raketometmi kaťuša. Kaťuše boli napokon jednou z najviac používaných motorizovaných zbraní v Červenej armáde, po tanku T-34. Nemeckí vojaci sa obávali hlavne veľkého rozsahu ničivej sily rakiet na pechotu vo voľnom priestore. Psychologický účinok ich kvíliacich a svištiacich rakiet bol údajne obrovský. Veľa vojakov v momente, keď počulo tento zvuk, okamžite zaľahlo do úkrytov. Dopad salvy rakiet jedinej kaťuše zničil všetko v okruhu 100 metrov. Proti tankom však boli kaťuše pomerne neúčinné. Skoro 2/3 kaťuší bolo v bitkách zničených. Bolo to najmä preto, že nemali žiadnu pasívnu ochranu, ktorá z nich robila ľahké ciele aj pre nepriateľské letectvo. Pozrime sa bližšie na tieto rakety. Telo raketového projektilu tvoril zváraný valec rozdelený na 3 časti. Časť bojovej hlavice, časť motora, čo bola spaľovacia komora s palivom, a prúdová dýza. Letecká raketa RS-132 mala dĺžku 0,935 metra, priemer 132 mm a vážila 23,1 kg. Raketa M13 pre pozemnú inštaláciu BM13 mala dĺžku 1,41 metra, priemer tiež 132 mm a vážila 42,3 kg. Vo vnútri valca bola pevná nitrocelulóza. Len samotná hlavica strely M13 tvorila polovicu celkovej hmotnosti, a to 22 kg. Výbušná hmotnosť strely M13 je 4,9 kg. Zaujímavosť. Systém kaťuša sa používal aj po skončení druhej svetovej vojny, a to napríklad počas Kórejskej vojny, Vietnamskej vojny, Afgánsko-sovietskej vojny či aktuálnej vojny na Ukrajine. Kaťuše sú veľmi obľúbenou psychologickou zbraňou aj napriek ich nepresnosti. Vďaka dochovaným zápisom sa spomína, že mnohí nemeckí vojaci trpeli panickým strachom pri zvuku strieľajúcich rakiet a podobná skutočnosť sa objavuje aj počas aktuálnej vojny. Tu sa končí naše video o raketovom systéme BM13. Ďakujeme, že ste si ho pozreli až do konca. Dúfame, že sa vám páčilo a našu snahu odmeníte lajkom, komentárom, odberom či prezdieľaním. Ak sa vám naša tvorba páči a chceli by ste mať predčasný prístup k našim videám, neváhajte nás podporiť na platforme Hero Hero, kde si pre vás už teraz pripravujeme ďalší zaujímavý obsah. Link nájdete v popise. Vaša podpora nás posúva vpred. Ďakujeme. Dovidenia pri ďalšom videu.